Dnes pokračujeme ďalším videom zo série Team Dekády. Tentokrát nás čaká nemecký zastupiteľ Bayern Mnichov. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na najlepších hráčov Bayernu za uplynulú dekádu. Pozrieme sa na úspechy týmu. No a budeme riešiť otázky ako Kimmich vs. Lahm, Schweinsteiger vs. Kroos, Martinez vs. Thiago a Xabi Alonso, no a samozrejme sa pozrieme aj na ofenzívu. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Bayern Mníchov je symbolom dominancie a zda najväčšie, aké sme svetkami. Nikto v tejto dekáde nedominuje tak svoje ligy ako Bayern Mníchov. 8 ligových titulov za 10 rokov, no a séria 7 v rade je jednoducho impozantná. K tomu všetkému tri účasti vo finále Ligy majstrov a jedno absolútne víťazstvo s týmom, ktorý predvádal futbal, ktorý bol jeden z najkrajších, aké kedy futbalový svet videl. Priamočiari štýl Jupa Hainke sa potopil všetkých. Arsenal, Juventus, Barcelona schytala dvojzápase sedmičku, no a vo finále padla aj Borussia Dortmund. Takže začíname najlepším týmom dekády Bayernu Mníchov. Brankár Manuel Neuer Jednotka Bavorov od roku 2011 a tak nie je dôvod pochybovať o jeho zaradení do zostavy. Neuer patrí dlhodobo k top 10 brankárom na svete. V jednom okamihu bol aj tým úplne najlepším, drží si vysoký výkonnostný štandard a ponovom je aj kapitánom týmu. Skvelý vzadu, vysoký, takmer bezchybný, no a fantastické čítanie hry robia z tohto záložníka skvelého brankára. Noer odchytal za Bayern 354 zápasov, v ktorých inkasoval len 252 gólov, čo je fakt skvelé číslo, no a nulu si udržal 181 krát. Ako som už povedal, o konkurencii na jeho poste nemôže byť ani reč. Počas nadlády Manu Neuera sa vedľa neho vystrelalo viacero dvojek. Tom Starke, Sven Ulreich, Pepe Reina, no a pri príchode zo šálke bol v týme skvelý Hans-Jörg Bad, ktorý odchádzal do futbalového dôchodku. Noer vyhral počas pôsobenia v Bayernie Mníchov 7 ligových titulov a 1 ligu majstrov. Prakticky odkedy je v klube, vyhral každý rok Bundesligu. Nie je zlé. Pravý obranca. Filip Lám. Jeden z najlepších pravých obrancov celej futbalovej histórie je mojou voľbou na pozíciu pravého beka. Nemecký bek hral v tejto dekáde do roku 2017 a jeho jediným konkurentom na tento post môže byť Joshua Kimmich, ktorý je v týme od roku 2015. Na pozícii pravého beka sa však zastabilizovala práve po odchode Lama a jednoducho Kimichova stopa ešte nie je tak silná, aby predčila práve Lama, ktorý je legendou klubu. Samozrejme nebojím sa vynechať legendu, ak má silnú konkurenciu, bol na konci kariéry a už nehral dostatočne dlho, ako to bolo napríklad v prípade Pugola v predošlom videu, no Lama je legendou, skvelým hráčom a v tejto dekáde odohral 7 rokov na top úrovni a to Kimich, hoci je to výborný hráč, nedokáže pokoriť. Celkov odohral Lama v drese Bavorov 517 zápasov, v tejto dekáde získal 6 titulov v Bundesliga a 1 ligu majstrov. Ako vnímate Láma vy? Radíte ho medzi najlepších pravých bekov celej histórie? A čo kým ich? Dokáže v dlhodobom meradle prekonať nemeckú legendu? Dajte mi vedieť. Stoper. Jérôme Boateng. Prvým stopérom v týme dekády Bayernu bude už bývalý nemecký reprezentant, stále aktuálny člen týmu Jérôme Boateng, ktorý prišiel do Bayernu už v roku 2011 a tak bol súčasťou týmu prakticky celú dekádu. S výnimkou minulej sezóny, ktorá bola pre neho asi najhoršou v drese Bayernu, bol vždy jasnou voľbou na stopéra. Sice jeho minúta šla dole od sezóny 15-16, nebolo to ale zavinené výkonmi, no predovšetkým zraneniami. Ako náhle bol však fit, ich hneď nastúpil do zápasu v základnej zostave. Za Bavorský tým nastúpil takmer 300 krát a keď to odokaz priemerujeme, tak zistíme, že Boateng odhral viac ako 30 zápasov za sezónu, takže je jasnou jednotku na tento post. O jeho konkurentoch si povieme pri druhom stopérovi, ktorý bol za mňa menej jednoznačnejšou voľbou. Druhým stopérom je Mats Hummels. Ako som povedal, pri Humosovi som trošičku váhal. Mats bol v Bajarne 3 roky. Prichádzal ako jeden z najlepších stopérov na svete a stopérska dvojica Boateng Hummels naháňala v jednom období skutočne hrôzu. Respektíve vždy naháňala hrôzu, ak spoločne nastúpili. Výnimko je samozrejme minulý rok, kedy sa Hummels nakopil v druhej polovici sezóny a Boateng vôbec. No a prečo to bolo pri mňa náročné? Jednoducho veľa stoperov, ktorí strávili v klube približne rovnaký čas, boli aj prvými voľbami a myslím si, že boli pre Bayern taktiež dôležití. S Dantem vyhral Bayern Ligu majstrov a bol veľkým konkurentom pro Humosa. Máme tu aj fan Bujtena, v tom čase 30 ktorý bol taktiež výborným futbalistom. Je tu Holger Bačtuber, ktorý bol v Bayerne najdlhšie, no veľa sezón nemôžeme kvôli zraneniu ani rátať. No a zo súčasného týmu nesmieme vynechať Zuleho. Nakoniec padla náročná voľba na Hummelsa, pretože si myslím, že bola na tom kvalitatívne najlepšie. Patril medzi top stoperov na svete. Tak je jednoducho tu. Hoci s Dantem sa podaril najväčší úspech dekády. Súhlasíte s mojou voľbou? Ľavý obranca. David Alaba. Tentokrát veľmi jasná voľba. Symbol ľavej strany obraní prakticky celú dekádu. V štruktúrách klubu je rakúsky ľavý bek už od roku 2018. Pevnou súčasťou a týmu až od hosťovania v Hoffenheime, respektíve od sezóny 11-12. Za ten čas sa vypracoval na skvelého beka jeden čas možno toho úplne najlepšieho, ktorý spĺňa parametry na hráča top top klubu. Aktuálne okolo neho boom trochu ustál a to predovšetkým kvôli vynikajúcim výkonom v posledných rokoch, či už Marcela Robertsona, ktorí dokážu ničiť obranu súpera a Alaba je jednoducho za nimi. Je však skvelým hráčom to bez pochyb. Obranu bez neho si neviem predstaviť, hral by vo väčšine veľkých klubov, no v porovnaní s týmito mužmi mu niečo asi trošku chýba a čakám pomalé nasadzovanie Alabu na stopera, a jeho postupnú transformáciu, ale uvidíme, je to len môj pocit. Stredný záložník, Tiago. Pre mňa osobne jeden z najlepších záložníkov poslednej doby. Tiago Akantara je jednoducho génius, na ktorého hru sa môžem pozerať do nekonečna. Skvelá technika, spracovanie lopty z inej galaxie, prihrávky deto, dlhé, krátke, je to jedno. Neustále v pohybe, stále voľný, hráč ktorého by chcel v týme asi každý manažer na svete. Tiago nemá problém zahrať tvorivú šestku v trojčlenej alebo aj osmičku v dvojčlenej zálohe. Ako konkurenciu som mu vybral skvelých futbalistov a to, že ich pokoril je výnimočné. Či už Chaviho Martinez za aktuálneho spoluhráča, alebo Kšabiho Alonza, legendárneho futbalistu, ktorý strávil v Bajerne 3 roky. Tiago získal od roku 2013 s Bajernom až 6 ligových titulov, k tomu samozrejme ďalšie iné poháre. V klubových farbách nastúpil do 210 zápasov, strelil 28 gólov a má aj 37 asistencií, ale súdiť v tomto prípade štatistiky nie je na mieste. Úloha Tiaga je otvárať hru, vyťukať zálohu. Produktivita je v tomto prípade len tá druhá stránka. Druhým stredným záložníkom bude Bastian Schweinsteiger. Legenda Bayernu Mníchov, legenda futbalu, hráč, ktorého musí mať každý rád a nepoznám nikoho, komu by nesedel. Pokorá žiadna celebrita, len špičkový futbalista, ktorý venoval Bayernu podstatnú časť svojej kariéry. Legendu nemeckého futbalu som zoznáme uprednostnil pred viacerou futbalistov. Tonyho Kroosa, ale aj pred skôr spomínanými borcami, ktorí boli pre Bastiho tiež veľkou konkurenciou. Osobne som fanúšikom Bastiho v trojčlenej zálohe, ale Deutsche futbol majster dokázal, že sa s ním dá hrať aj v dvojici, no ako vravím preferujem trojicu, ktorá mi príde viac vhodná, ale nie je to nič nehratelné. Bayern nastupoval aj v šialenejších variáciách a dokázal vyhrávať. V tejto dekáde hral Basti za Bayern do roku 2015, vyhral v nej 4 tituly v Bundesliga a samozrejme aj Ligu majstrov. Pravé krídlo, Arjen Robben začíname ďalšou legendou, ktorá len nedávno ukončila futbalovú kariéru. Arjen Robben. Čo k nemu povedať? Jedný ho milujú, väčšina neznáša hlavne pre svoje teatrálne pády, no zhodneme sa, že futbalista to bol výnimočný a v tejto dekáde patil k najlepším krídelníkom na svete. Jeho typická Robbenovka na stredy hryska, ktorou nachytal všetkých aj v pokročilom veku je jednoducho geniálna. A práve to, že to dokázal robiť aj keď zo svojej rýchlosti čo to stratil je niečo šialené. Vieš čo robí ale aj tak ťa nachytá a zavisí to svojou ľavačkou do brány. Klasika. O nejakej konkurencii asi nemá zmysel rozprávať, Robben je skrátka jasná voľba na krídlo. Legenda, svetový futbalista, ktorý strávil v Bayerne 10 rokov, čiže celú túto dekádu. Za Bavorov odohral 309 zápasov, strelil 144 gólov a vyhral všetko, čo sa len vyhrať dalo. 8 krát Bundesligu, 1 titul v Lige majstrov. Ofenzívny záložník Thomas Miller stále aktívny hráč, ktorý je v štruktúrach klubu od roku 2000 a prešiel si celým lajkežnickým systémom Bavorského klubu. Hráč, ktorý definuje aktuálny Bayern Mníchov. Za A začal hrávať práve od novej dekády a za ten čas si na svoje konto pripísal už 502 odhraných zápasov, no a strelil aj 187 gólov a k tomu zaznamenal aj veľmi pekný počet asistencií. Ako väčšina futbalistov v tomto rebríčku vyhral 8 krát Bundesligu a často spomínanú Ligu majstrov. Aj napriek tomu, že Miller nastupuje a aj často nastupoval z krídla, tu je za útočníkom, čo je podľa mňa mu veľmi dobre sedí, no a na klasické krídlo Robena jednoducho nemá. Ako konkurenciu som bral v úvahu hlavne stredných záložníkov, čím by som menil rozostavenie na 4-3-3, ale uznal som za že hoci nie som človek, ktorý tohto futbalistu nejak žerie, jeho prínos pre klub je obrovitánsky a jednoducho do tohto zoznamu patrí na 100%. Ľavé krídlo, Frank Ribéry. A dotvárame legendárne krydelné duo Robery, ktoré svojej doby patrilo medzi najväčšie zbranie Bayernu Mníchov. Duo ribery robben by si žela mať vo svojom týme každý futbalový manažér. Opäť nejakú konkurenciu asi nemusíme riešiť, nemá to význam, nikto z krydelníkov Bayernu nesieha francúzskému futbalistovi ani počlenky. členky. Jedine tak Roben, až sa zamýšľam, kto bol vlastne lepším, a sami mi napíšte, koho by ste radšej mali vo svojom týme. Robena či Riberyho. Frank hrával za Bayern od roku 2007 až do tohto leta kedy spoločne s Robinom opustili Bayern a uzavreli jednu úspešnú a dlhú etapu v histórii Bayernu Mníchov. Ribery vyhral Bundesligu 9 krát, čo je mimochodom absolútny rekord a opäť klasicky aj tú Ligu majstrov. V drese Bayernu odohral 425 zápasov, v ktorých strelil 124 gólov. V roku 2013 dostal od UEFI cenu pre najlepšieho futbalistu, veľa fanúšikov dokonca tvrdí, že mal získať aj zlatú loptu, čo sa však nestalo. Či správne alebo nie, nechám na vás. Útočník. Robert Lewandowski. Posledným hráčom v našej jedenáctke nemôže byť nikto iný ako Robert Lewandowski. Poľský útočník je dlhodobo jeden z najlepších strikerov v celej Európe, o čom som kecal v nedávnom videu, kde som to myslím dosť jasne potvrdil. Gólové štatistiky, čo je pri útočníkoch často najlepší porovnávateľ, síce nie vždy, ale väčšinou, jednoducho neklamú. A v dlhodobom meradle je lepší len Messi a Ronaldo, porovnateľný Zlatan Ibrahimovič. Čiže nejak viac rozoberak Lewandowského nemá zmysel, všetko je v tomto videu. Zhrnieme si ho ale ešte raz v číslach. Leva je v Bayerni od roku 2014, za ten čas odohral 260 zápasov, strelil 214 gólov a pridal k tomu aj 47 asistencií. Polský snajper je viacnásobný najlepší strelec Bundesligy, víťaz tejto súťaže, no Liga majstrov zbierke stále chýba. Takže takto nejako vyzerá najlepšia 11. Bayernu za túto dekádu. Urobili by ste v nej nejaké zmeny, alebo sa s ňou stotožňujete. Napíšte do komentára vašu najlepšiu denásku a pribalte aj koment, o kom budeme točiť ďalší týždeň. Osobne ma napadlo PSG alebo Manchester City, no keď ma prehlasujete iným klubom, tak kľudne. Takže na dnes asi všetko, tam like, no a vidíme sa pri ďalšom videu na našom kanáli. Zdraví ťa Vilko, nazdar.